Takže, čo tu máme? Pán Boborovský a pán Hric zadržaný s kamionom pašovaného tovaru z Grécka. Však tu nejde o to, že bol pašovaný, nie? Ale že to malo pomôcť dobrej veci. Čo tu robíš, caviky pre puštičko, caciky? Neviem, že či 800 kg cacikov vám pomôže k vášmu štrajku, jedno však viem isto. Obom vám hrozí 8 až 10 rokov nepodmienečne. A keďže ste obaja ešte stále príslušníkmi polície, tak prokurátor sa rád prikloní k hornej hranici trestu. Čo je, Šaňo? A ty si sa rád priklonil k hornej hranici debility? Už od narodenia, ty debil! Ty nerozumieš, že my to robíme aj pre teba? Aj pre teba! Na ty debil! No a keď sa k tomu ešte priráta urážka verejného činiteľa, tak súdca nebude váhať a pošle vás rovno do Leopoldova. Aj ja už toho mám naozaj dosť, Šaňo. Okamžite nás pustí, ty štrajkokaz jeden sprostý debilný, lebo ty si uvedom, že mňa, Ferra Boborovského, nikto nikdy nezlomí, nikto! Takže prejdeme ku krížovému výsluchu, pán Boborovský. Ja som, priznávam, ale ja som tam absolútne nevinne. Mňa do toho prinútili. Mňa k tomu prinútili úplne, viete, lebo ja som psychicky narušený, viete, teda labilný.